stále posielali si oveľa veľmi, že tomu X-Men, nechme ako zápasu, niečo dobro vstúpili, ale jak sme pokračovali potom, keď som dole, že to super z nimi a podarí sa na svieti tie goly. Boli zlomové tie presilovky, vlastne tri úspešné presilovky? V poznom čase nám začali padať tie presilovky, sme to zjednodušili všetko strela Amránov a dostali sa tie goly. Vy to asi tak nevnímate, ale predsa len bol to taký špecifický zápas, že zo 6 gólov 4 dali obrancu. Budeme sa na to smiali až striačka. Dneska by to bolo aj na seba, čiže na budúce budeme to, čo si tak. Dobre, ďakujem.